V prvom rade by mali byť rovnaké podmienky pre každého, si osobne myslím, to znamená, mal by tu byť absolútne voľný trh, čo týka kurierských služieb. To znamená, že je úplne jedno, či to je obálka, paleta, ale v podstate každý má mať rovnakú šancu, aj keď samozrejme chápem, že v podstate pošta ako taká v podstate musí, Derkuria povedzme nemusí doručovať hociakú dedinku na Slovensku, pošta musí. To znamená, že vy keď chcete poslať nejaký list, tak vlastne tam je tá pošta zvýhodnená tým monopolom. Takže ono vlastne, ale by som to chcel, bolo by treba to nejako tak, by som povedal, v rámci 21. storočia to nejako tak dať dokopy, tak ako to je v iných krajinách. V zahraničí to funguje, vieme, že to tak funguje v Holandsku, funguje to tak v Nemecku samozrejme, funguje to tak v Portugalsku a neviem, všade možno. Ja si myslím, že by pomohla, ale otázka je, že či je tu záujem na to, lebo každý by chcel doručovať Bratislavu, Košice a tak ďalej, listy, možno by to bolo zaujímavé, ale už menej by sa nikomu chcelo ísť na nejaké vidieť. A je otázne, že či slovenský trh je pre tejto spoločnosti natoľko zaujímavý, pretože to je presne to, čo som hovoril predtým, že proste my vieme urobiť geograficky, vieme urobiť celú ponuku pre tie spoločnosti, ktoré tu pôsobia na tom trhu. My sa venujeme len a len týmto spoločnostiam. Tie nadnárodné spoločnosti, samozrejme, klamal by som, len to môžeme za ne povedať, že keby povedali, že Slovensko je pre nich to najdôležitejšie, že čo je, nie. Sú to logisticky zaujímavejšie krajiny.